ce bateau? Co nemyslíš vážně? Náhodou. Mně se to tu celkom páči. Náhodou mně nie. No tak se pojed. Horší jak von. Čo sa ti zase sakra nepáči? Je tu zima, je tu smrad. Tam máš odpadky ešte, z minulého týždňa určite. Tak treba to tu trochu popratať, vyvetrať. Spraviť si to. Dať čo pomôžete tie. Zase má svoj deň? Nevieš prečo?
kde ste? Hej! Dani! Peťo, poď rýchlo, poď. Čo sa stalo? Rýchlo, ideme, poď. Kde je Tomáš? Vieš? Čo sa deje? Poď.